Dobrý večer. Samozrejme vieme, aký dvojzápas, aký dôležitý tento dvojzápas pre vývoj v skupine je. Vieme, že tieto dva zápasy nám veľa napovedia v tom ďalšom vývoji. Tak ako my hovoríme o dôležitosti toho dvojzápasu, tak o tej dôležitosti rozprávajú v Grécku, v Bosne, v Litve, takisto v Lotyšsku, vo všetkých tých krajinách, ktoré majú ambície byť alebo dostať sa na majstrovstvá sveta. To znamená, že vieme, aké ťažké dva zápasy nás čakajú, vieme, ako ťažko sme bojovali o tie body, ktoré sme získali, o tie 4 body, či v Litve, alebo aj s Lichtensteinskom, že to boli náročné zápasy a tie 4 body nás stali veľa síl. Ale vieme aj to, že získať ďalšie body proti Lotyšsku a Grécku bude ešte ťažšie, pretože tieto dve mužstvá sú ešte o rang vyššie ako tie mužstvá, ktoré sme hrali pred mesiacom. To znamená, že iba skutočne výkon na hranici možná schopnosti tohto mužstva nám prinesie dobrý výsledok a spokojnosť po tomto dvojzápase.